Deň otvorených dverí, možnosť prísť na mestské zastupiteľstvo alebo deň s mestskými časťami. Tieto možnosti môžu obyvatelia využiť v prípade, ak chcú osobne tlmočiť svoje problémy, požiadavky či návrhy na zlepšenie života v meste primátorovi. Ten posledný menovaný, teda deň s mestskými časťami, odštartoval primátor Ján Danko v pondelok podvečer v mestskej časti Ľadoveň Jahodníky Tomčany. Dnes o malú chvíľu teda štartujú vaše dni s mestskými časťami. Začíname tu na Ľadovni, ale povedzme najskôr možno tie skúsenosti z minulého obdobia. Osvedčil sa tento projekt? Ja si myslím, že ten projekt sa osvedčil. Minimálne bolo to veľkým zdrojom informácie pre mňa. Vypočul som si názory. Isté nie vždy príjemné a boli tam aj negatívne názory. Je to logické, ale ja si myslím, že bolo dobre, že sme tento projekt začali a bolo to dobre, že sme sa s občanmi stretávali. Čo obecne, čo tak najviac trápi tých obyvateľov nášho mesta? Viete, čo, je to kvalita prostredia, čiže otázka čistenia mesta, otázka odpadkov, upratovanie zimné údržby, ale boli kritizované aj doprava, spoje. Čiže tých problémov je určite strašne veľa, čo občanov ako zaujímajú. A presne v tomto duchu, respektíve v duchu týchto problémov, sa nieslo aj pondelkové stretnutie v jedálni základnej školy Jozefa Kronera. Tam bolo počas našej prítomnosti 12 obyvateľov vrátane predsedu výboru mestskej časti. Počas stretnutia viacerí obyvateľia poukázali na nevyhovujúci stav chodníkov a ciest, na čistotu okolia či problémy s parkovaním. Som invalid. Parkovaní máme problémy. Bol som minulý mesiac na úrade u vás a som sa nič dozvedel, že sa parkovanie pre ZTP zvýšilo na 116 eur. Predtým sa platilo 30. Tak moc ste ma nepotešili s takouto správou. Trošku meška to všeobecné záväzné nariadenie, ale v tejto fáze je pripravené, predpokladám, že na najvyššom zastupiteľstve bude prorokované a schválené, kde zdravotné držitelia preukazu zdravotne ťažko pocitu budú mať parkovanie bezplatne na mieste, ktoré bude určené aj so značkou, čiže nebudú platiť v podstate za parkovanie nič. Máme problémy s Dobrišom, ktoré je v tej ulici Ajme. Hejmy, smerom na to deska. Tam sú tie kolíky, ktoré je to schodište urobené, niektoré vylámané a už tam boli pár úrazov. Aj vlády, aj tento rok už tam padli. To je v podstate kuratele mesta, aj keď nie celé to schodište, časť neho je aj v súkromných rukách. Ale s tými majiteľmi ako jednáme, takže snažíme sa, aby ten chodník bol v poriadku. Ja ďakujem za túto pripomienku, posunieme to na oddelenie komunálne. Bývam na Ľadovni 45 rokov. Za 45 rokov som nevidela, že by robili nejaký chodník. Tie chodníky po celé Ľadovni sú v tak katastrofálnom stave. Ľudia sa potkýjajú mladí, nehovorím o starších. To je rozbité. Príde tam oprava potrubia, oni to rozbijú, zasypú, ale asfalt tam už nedajú. Prepadnuté chodníky, korene vyzdvihujú stromy. Práve dnes sme začali vo veľkom, otvorili sme veľký projekt za 2,4 milióna eur, keď sa idú v jednotlivých častiach Martina upravovať chodníky a cesty, ktoré sú správe mesta. A ja, nechajte mi kontakt, zistím, či tieto vaše chodníky sú v pláne alebo nie sú v pláne. To nerobil primátor. Ten plán nerobil primátor ani vedenie mesta. Ten robilo oddelenie, ktoré má na starosti v podstate obnovu cieľa chodníkov s miestnymi poslancami. Takže pozriem sa, či Michalio 15-17 je v pláne. Ak je v pláne, tak vy ste tretí v poradí. Čiže niekedy koncom apríla, máji by vám to mali prísať urobiť.